Tak, otázka je, ako sa ti páčil výcvik, ako prebiehal pod môjim vedením? No, výcvik bol individuálny, čo veľmi oceňujem vzhľadom na môj zdravotný handicap. Dobre, ja potom k tomu ešte poviem. Takže ja mám rada proste, keď sa v mojom živote veci dejú iba pre mňa. Pretože to sa mi páči a to mi prináša proste pôžitok. Áno. Ona je totiž to veľmi nervózna, lebo prvýkrát natáča takéto niečo. Ale prosím. Takže preto jej držím ručičky, že nech si úplne nezodere tú kožu. Pokračuj. Poviem ma ruku. Dobre. No. Toto asi vystrihneme. Nie, to nebudeme strihať, to je úplne úžasné. Žiadne autenticita musí byť proste. Dobre, tak výcvik prebiehal, bol individuálny v priestore, ktorý mne je známy, teda u mňa v priestoroch. Za každé sedenie sa udiali veci, proste, lebo tantra je terapia. A akokoľvek si môžete myslieť, že ste v pohode, tak pri tantre zistíte, že to tak nie je. No. To znamená, že aj človek, čo môže denne 3-krát meditovať, má za sebou roky terapii, napríklad kraniosakrálnou terapiou. Myslela som si fakt, že som v pohode. Pri tantre som zistila, že ešte furt sú usadeniny, ja neviem, či z detstva, alebo prenatálny vývoj, alebo aj z iných životov. Lebo v každej bunke máme zapísané veci. Áno. No, najlepšie sa čistia také veci, čo sú čerstvé, čo práve teraz nejaký Fero mi urobil, hej. Tak tie idú rýchlo preč. Tie sú mimo mňa, to ma vôbec nezaujíma. Ale tá transformácia tela, vedomia proste prebieha ťažko. Sú to náročné procesy a pri každom tej časti výcviku niečo sa vyplavilo. Buď som sa dusila ja, alebo sa dusila Gajana. Proste v kúse niečo, alebo dve, keď takéto silné vedomé osoby sa stretnú, tak to proste tu trieskalo vyslovene. Energie sa vyplavovali. Aj sme si poplákali, že? Aj sme sa trošku tak pohašterili. Áno, lebo ty si hašterivá osoba. Ty určite. Nie, to zase pozor, to ma život naučil. Ja nebudem nosiť na ramenách nikoho proste nevyrovnanosť. Proste poviem tak, ako cítim. A preto ľudia ťažko sú so mnou, lebo nemajú to radi. Ale musia si s tým prejsť. Ja nemôžem za to, že niekto proste žije zle a nechce o tom počuť. Ani mne to není milé, ani mi to nebolo príjemné. A v rámci tej terapie, lebo ešte raz, tantra je terapia. Tými jemnými dotykmi sa z vás dostane von veľmi veľa. Že? A takže trošku mi je ľúto, že v našej spoločnosti je to uchopené ako niečo proste, nejaký prežitok sexuálneho nejakého opojenia, zážitku, to je nezmysel. To proste je mimo mňa. Pozor, ja som ti vravela, že tantra sa dá žiť aj medzi párom, kde vlastne, keď je to párová tantra, tak tam prichádza aj k tomu liečeniu, ale zároveň k prepájaniu tých dvoch ľudí na veľmi hlbokých úrovniach, na všetkých úrovniach. Oni sa stávajú jedným. Čiže tantra sa dá použiť aj na toto. Čiže je to aj na takéto splánutie, lebo tak oheň robí svoje. A práve pri partnerskej tantre, čo teda aj ja hovorím, že najlepšie by bolo, keby sa všetky ženy naučia tantru a potom to vlastne doma odovzdávajú svojim mužom. A toto je ten dôvod, prečo? Pretože muž, keď príde cudzí muž k tebe na terapiu, tak on, tak ako je, však ako to aj ty hovoríš, že vlastne väčšinou teda veľa mužov príde na tantru s tým, že majú tú informáciu, čo je tantra, pritom je mylná. A on, ten muž, aj keby si mu ty chcela, aj keď zostaneš vo svojom postoji a chcela by si mu odovzdať to, čo mu chceš odovzdať, tak vlastne on tam má stále
takéto šteglenie, lebo si niečo nové pre ňoho. Hej, muž je lovec a on je proste, jednoducho muž je tak stávaný preto, aby nás chránil a aby sa udržalo, aby sa vôbec udržal nejaký život na zemi, čo sa týka ako ľudí, človeka. No a on to má od prírody dané, ale on, čiže keď príde za cudzou ženou, tak je tam toto tam prevláda a potom sa veľmi ťažko s ním pracuje, alebo teda ťažšie ako s milovaným. Keď už je partner, že ste partneri, muž a žena, a je tam tá láska, je tam ten základ, lebo základný stavebný kameň je láska pri vzťahu, pri hociktorom vzťahu. A teda tu je ten kameň položený a tam ten muž už tým, že aj pozná to tvoje telo a nemá ho čo prekvapiť, má to šteglenie, ale je výrazne menšie a už nie je ovládaný tými pudmi, tými vyslovene loveckými inštinktami. Áno. Vie si to užiť, a vie ísť do toho hlbšie. No, tak to viem potvrdiť. Hej, čiže skutočne, ako je to dôležité, ja hovorím, keby všetky ženy vedeli tantru a odozdávali to doma svojim mužom, tak sme všetci uhladení. Uhladení, lebo by sme mali naplnený ten intimný život a úplne iný, ako za seba musím inak povedať. by sme fungovali, tam by sa prepojila telepatia medzi tým párom, tam by fungovalo úplne, to by proste yin a yang by v hmote vedel týmto štýlom fungovať. O tom to vlastne aj je, lebo yin a yang v nehmotnom, vlastne v Tao, hej, je energia mužská a ženská, ktorá tvorí 4 živly a z toho potom ďalej ide tá hmota. Na zemi, tu už v hmote, v tom malom, tvoríme yin a yang, muž a žena v mužskom a ženskom tele s tým, že prepájame jeden druhého a tvoríme spolu. Preto máme mužské obsadenie a ženské obsadenie. To, že máme byť ucelení v sebe, je jedna vec, ale to, že žijeme v dualite, v duálnom svete, vo svete, kde je dobro a zlo, biela, čierna, proste, hej, všetky tieto duálne veci, tak je aj muž a žena. A vlastne my sa potrebujeme naučiť v tomto prepojení hlbokom fungovať a tvoriť tak, ako Tao tvorí cez yin a yang. Hej? Len to nejde, lebo väčšinou spolu bojujeme a obsadzujeme opačné úlohy, alebo teda snažíme sa nejako predbehnúť toho partnera, aby sme my boli tí lepší a tak ďalej a tak ďalej. To by sme sa mohli baviť do nekonečna. No, takže rozhodujúce je vlastne taký nejaký, by som to ja tak zaklincovala, že v partnerstve tá tantra je geniálna vec. Hej. A vie posunúť ten zážitok z intimných chvíľ veľmi vysoko. Ako musím povedať, že 100 bodov, lebo veľmi, veľmi mi to ako výrazne vylepšilo sex alebo intimný vzťah. To si proste nekúpiš. To môžeš iba nejakým spôsobom na sebe pracovať, aby sa to tak dalo prežiť. No toto čistota, akože pri tantre vie, že ideš do úplného uvoľnenia a v tom uvoľnení sa dejú veci. A hej, uvoľnenie, vedomie iba jedno, bezpodmienečná láska, všetky tieto veci si treba pochytať a pracovať s nimi a tantra to pekne doladí. No.